Dobrý deň, vítajte v téme. Hnutie Republika zostalo tesne pred bránami parlamentu. Politológovia sa zhodujú, že časť ich voličov napokon hlasovala za Smer a SNS. Po dlhšej dobe tak v Národnej rade nebudú mať zastúpenie extrémisti, keďže spolu s Republikou sa ani Kotlebová SNS do parlamentu neprebojovala. Dôjde po neúspechu vo voľbách k výmene predsedu republiky? Bude sa Milan Uhrík uchádzať znovu o zvolenie do Európskeho parlamentu v budúcoročných júnových eurovoľbách? Pôvodne sa tam dostal ešte vďaka Kotlebovej strane. Naopak, KDH sa po dlhšom čase dokázalo prebojovať do slovenského parlamentu. Dokonca boli kúsok od vstupu do vlády. Ponuku Smeru ale odmietli aj napriek vážnym ideovým rozporom s PS-kom. Chceli skôr vytvoriť vládu s nimi. Zo štvorkoalície ale nič nebude, a tak KDH smeruje spolu s PS-kom, Saskou, Olanom do opozície. Eurosocialisti už pozastavili Smeru a Hlasu členstvo. Podľa strany európskych socialistov sa Smer odkláňa od spoločných hodnôt. Ukazujú najmä na spojenie s SNS, ale aj na ich postoj, čo sa týka Ukrajiny. Robert Fico sa na adresu svojich kolegov vyjadril, že takéto zásahy sú nedemokratické a že naďalej sú za mier na Ukrajine. Post podpredsedu Európskeho parlamentu opúšťa Michal Šimečka. Chce sa sústrediť na domácu politiku. Zastaví Európska únia pomoc Palestíne a dokáže sa únia ochrániť pred tlakom z Číny? Aj to sú témy dnešnej témy s europoslancami Milanom Uhríkom a Miriam Lexman. Vítajte. Dobrý deň. Dobrý deň. Sme radi, že ste prijali naše pozvanie. Máme pomerne viacej tém z rôznych súdkov, tak poďme rovno na to. Začneme aktuálnou témou týchto dní. Od včerajšieho dňa bola zverejnená informácia, že Smeru a aj Hlasu bolo pozastavené členstvo. Neznamená to automaticky samozrejme vylúčenie z klubu európskych socialistov, ale pre ich výhrady tie smerovali predovšetkým k dvom veciam. Prvá k tomu, že vstupujú do vlády so Slovenskou národnou stranou, a druhá, že sa Smer podľa nich odkláňa od spoločnosti hodnôt. Ako toto zarezonovalo u vás? Nech sa páči, Miriam Lexman. Ja by som iba povedala, že ma trošku prekvapili tie slova, že Smer sa odkláňa od spoločných hodnôt. Myslím si, že tento trend sme videli už dlhodobo. My ako strana európskych ľudovcov a kresťanských demokratov sme dlhodobo žiadali, aby európski socialisti prehodnotili, že či strana Smer naozaj je kompatibilná s ich hodnotami a s tým, čo deklarujú ako svoje princípy a hodnoty. A treba povedať, že dlhodobo som tu sledovala taký trend, že vidím triesku v oku blížneho, ale brvno vo vlastnom nevidím, keď európski socialisti neustále útočili na európskych kresťanských demokratov a ľudovcov, aby sme vylúčili Fides, ale neboli ochotní ani schopní prehodnotiť členstvo Smeru vo svojich radoch. Myslím si, že tie dôkazy na to, že sa odkláňajú od spoločných hodnôt, už tu máme dlhodobo roky, a ešte keď Smer bol vo vláde, tam boli explicitné dôkazy, a napriek tomu teda táto európska strana socialistov nekonala. Dobre, samozrejme, sú tam vždy nejaké rozdiely a každá strana si pravdepodobne, keď si naražali aj na Fides, pravdepodobne aj hájí svojich členov. Chcem sa ale spýtať, na vnútornej slovenskej politickej scéne sa častokrát hovorí o tom, že iný je Robert Fico doma a iný je v Bruseli. Je to tak? Áno, s týmto súhlasím. V Bruseli, a to vidím aj napríklad prostredníctvom hlasovania niektorých europoslancov z Smeru, ktorí hlasujú veľmi lavicovo, progresívne, a teda mnohokrát sa aj zhodnú s našou progresívnou stranou, progresívnym Slovenskom, kdežto doma sa tvária práve skôr možno konzervatívne v niektorých tých sociálno-etických otázkach alebo otázkach rodinného práva. Čiže túto dvojtvárnosť tá vidíme už dlhodobo. Bola teda známa aj keď ešte boli vo vláde, ale sme ju videli aj teraz pred voľbami, keď teda Smer niečo hovoril doma a niečo ukazovalo hlasovanie napríklad kolegov v Európskom parlamente. Pán Uhrík, ako to vy čítate, toto vyjadrenie eurosocialistov? Pán moderátor, prosím vás, tieto reči o nejakých extrémistoch. Viete, v Bruseli je pomaly každý vlastenecký politik alebo konzervatívny politik dnes označovaný za nejakého extrémistu, a s týmto sa absolútne nestotožňujem a nemyslím si, že ani predseda nejakých socialistov má právo teraz niekoho vylučovať alebo nevylučovať kvôli tomu, že slovenské voľby nedopadli podľa v úvodzovkách ich predstav. Pretože slovenskí voliči rozhodli. Tie voľby nejakým spôsobom dopadli. Dobre alebo zle, o tom sa dá polemizovať, ale dopadli, treba to rešpektovať, a to platí aj pre európskych socialistov, a nie že teraz oni tu budú niekoho
vylučovať a niekomu sa vyhrážať a niekoho označovať za extrémistov. Je ironické inak sledovať, ako sa lídri európskych socialistov, myslím aj frakcie, ale teda aj samotnej strany, menia, ale Robert Fico zostáva. Takže z jeho pohľadu by som to bral veľmi športovo. Uh-huh. Čiže skôr ste na jeho strane. Dobre teda, ako aj hodnotíte, môžeme prejsť aj k tej druhej téme, čo sa týka Michala Šimečku. Michal Šimečka povedal teda, že sa vzdáva postu podpredsedu Európskeho parlamentu, lebo chce sa venovať viacej domácej politike. Pán Uhrík, reakcia? Ja si myslím, že to správne rozhodnutie. Pán Šimečka, keď raz slúbil, že nastúpi do slovenskej politickej scény alebo do Národnej rady Slovenskej republiky, tak tento sľub určite musí ako chlap alebo ako je politik dodržať. Takisto ja, keď som kandidoval do Európskeho parlamentu, som povedal, že nebudem sedieť na dvoch stoličkách. Takisto som sa vzdal tedy poslanca župného zastupiteľstva v Nitrianskom samosprávnom kraji. Je to chlapské slovo, ktoré by malo platiť a myslím si, že je správne. Pani Lexman? Ja si tiež myslím, že pokiaľ pán Šimečka kandidoval v národných voľbách a dostal silný mandát, že by to nebolo správne, keby sa vrátil do Európskeho parlamentu. Treba bojovať tam, kde som ten boj začal. Takže tiež sa mi zdá, že z takého hľadiska dôvery občanov je asi správne to, že keď človek sa rozhodne ísť do nejakého súboja, tak potom ho už bojuje do konca. Ja len taká krátka súvka. Viete, pán poslanec Šimečka, myslím si, že nebude Slovensku v Europarlamente chýbať, pretože viac obhajoval záujmy Európskej komisie, Európskej únie, Bruselu, Washingtonu alebo Londýna ako záujmy Bratislavy alebo Slovenskej republiky. Trošku horšia správa je, že sa vracia do slovenskej politiky, do Národnej rady, kde bude robiť to isté. Rozumiem, tak ste si trošku teraz ľudovo povedané kopli do pána Šimečku. Pána Šimečku tu nemáme, ale v každom prípade pán Uhrík dobre zastupuje záujmy Európskej únie. Vynieslo mu to viacej percent ako vašej strane, sú druhou najsilnejšou stranou. Vy ste zostali pred bránami parlamentu, tak kde potom ste urobili chybu vy podľa vás? Chybu nenazval by som to chybou. Prišlo k veľmi unikátnej celospoločenskej situácii, totižto deň. Posledný deň moratória v stredu vyšlo počas 24 hodín 6 prieskumov, kde sa medzi sebou bili Progresívne Slovensko a Smeráci. 6 prieskumov, ktoré to takto preklapali. Naši voliči, mnohí, 2-3% z našich voličov, a na to aj hovorili potom v spätnej väzbe, povedali jednoducho, že fandíme republike, toho Fica nemusíme, ale napriek tomu nechceme, aby vyhralo Progresívne Slovensko, tak to volili a hodili teda. Vy ste tam nespravili chybu v tom videu, keď ste si s Robertom Ficom podávali ruky, nebol to možno aj signál pre vašich voličov, že tak idú spolu, radšej to ale dáme potom Smeru? Nespravili ste politickú chybu? Spomínate si na to, lebo vy ste najprv Fica kritizovali ešte keď ste boli v Kotlebovej strane LSNS, mafiánske praktiky, ukradnutý štát a tak ďalej, a potom sa objavilo video, kde ste si veľmi podávali ruky. Toto nebol možno zlý politický signál smerom k vašim voličom? Ja si myslím, že to nebol vôbec zlý politický signál, pretože to, čo spomínate, sa udialo v súvislosti s referendom o predčasných voľbách, ktoré sme my spoločne aj so stranou Smer, ale aj inými stranami pomáhali vyzbierať tie petičné hárky a pomáhali zorganizovať to referendum. Takže samozrejme, že sme ako opozícia chceli ukázať, že vieme spolupracovať a vieme ponúknuť Slovenskej republike alternatívu voči tomu chaosu, ktorý tu vtedy vládol. Takže toto nepovažujem za chybu. Skôr to vidím tak naozaj, že ľudia sa báli víťazstva Progresívneho Slovenska a preto radšej volili Smer. Niektorí sa ešte rozhodli zachraňovať SNS-ku, lebo chceli, aby bolo viac pro národných strán v Národnej rade a mysleli si, že republika to má isté, lebo prieskumy hovorili o 8%, tak hodili to radšej SNS-ke a napokon to teda dopadlo, ako dopadlo. Dobre, tak toto vidíte vy. Čo teraz ďalej s republikou? Budete sa napríklad, vyvodíte z toho nejakú osobnú zodpovednosť, ja neviem, budete sa znovu uchádzať, alebo o post predsedu, alebo ja neviem, ponúknete post predsedu, lebo je to neúspech, nedostali ste sa do parlamentu? Pozrite, republika je mladá 2,5-ročná strana. My logicky, to nie je výhovorka, ale logicky nemôžeme súťažiť s 25-ročným Smerom, ktorý dostal za svoje obdobie 80 miliónov eur zo štátneho rozpočtu. To sa jednoducho fyzicky nedá. A my si to uvedomujeme. Budúcnosť Hnutia republika ešte len začína. My sa chystáme na ďalšie voľby. Budú prezidentské voľby, budú europarlamentné voľby, potom zase komunálne, župné, zase parlamentné. Ten kolotoč pokračuje ďalej. My do toho ideme absolútne naplno s absolútnym optimizmom, elánom. Poviem to teraz tak trošku politicky nekorektne, ak dovolíte, ale všetci naši politickí, nie oponenti, ale teraz konkurenti, sú vo vláde Slovenskej republiky. Vo vláde nikdy v živote nikomu preferencie nestúpli, každému klesali. Čiže my predpokladáme, že tí voliči skôr či neskôr sa začnú k Hnutiu republika vracať a my máme naozaj čo ponúknuť, pretože tá alternatívna, autentická, vlastenecká politika, ktorú ponúkame jednoducho. Dobre, je máte na to približne 4 roky, ak bude riadny termín parlamentných volieb. Poďme teraz na to, aj prečo ste tu, lebo ste zástupcovia obidvaja, ste europoslanci. Poďme teraz aj na aktuálne dianie vo svete. Vieme, čo sa deje v pásme Gazy po útoku Hamasu na Izrael. Teraz Izrael vydal správu, že približne 1,1 milióna ľudí, aby sa zo severnej oblasti pásma Gazy vysťahovalo najmä na tie južné územia. Podľa posledných správ, ktoré vyšli pred
desiatkami minút aj vo svetových agentúrach. Vládne tam napätie, chaos, zmätok, pretože údajne príslušníci armády bránia, presunú ľudí a tak ďalej. Očakáva sa tam, alebo Izrael avizuje tvrdú pozemnú protiofenzívu. Aké máte vy informácie, aký je v tomto aj postoj Európskej únie? Pozastaví Európska únia napríklad vo vzťahu k Palestíne, zastaví niektorú pomoc, pani Lexman? Áno, samozrejme, monitorujeme celú situáciu v Európskom parlamente veľmi intenzívne a budúci týždeň budeme mať plenárne zasadnutie. Mali sme špeciálne zasadnutie zahraničného výboru, ktorého som členkou. Bolo aj špeciálne zasadnutie rady, teda ministrov zahraničných vecí k tejto téme. Je to veľmi vážna situácia a musíme všetci urobiť všetko preto, aby sa táto situácia naozaj neskončila obrovským konfliktom, ale aby sme nejakým spôsobom povzbudili a umožnili, aby si tieto všetky zúčastnené strany, ja hovorím všetky, nie len teda zástupcovia palestínskej samosprávy a Izraela, ale aj ďalších tretích mocností, ktoré nejakým spôsobom podporujú Hamas a tieto teroristické útoky, aby sme si sadli okolo jedného stola a hľadali riešenie. Tie riešenia už boli dlhodobo na stole, pracovalo sa na nich a veľmi ma mrzí, že sme sa dostali nielen do bodu A, ale sme sa dostali hlboko pod bod A. Čo sa týka Európskej únie, momentálne budúci týždeň budeme schváľovať rozpočet. Je na stole aj otázka, do akej miery pokračovať v rozvojovej pomoci palestínskej samospráve. Preto, lebo sú tam rôzne otázniky. Ja som už pred 2 rokmi upozornila na to, že jednak financujeme učebnice pre palestínske deti, ktoré financujeme cez OSN, agentúry OSN, kde boli jasné dôkazy, že tieto učebnice obsahovali hate speech, obsahovali navádzanie na zabíjanie Izraelitov, že Izrael nemá právo na svoj štát. Deti sa učili matematiku na počtoch, akože koľko Izraelitov zabijete a potom koľko ostane nažive. Jednoducho, toto je absolútne neakceptovateľné, aby niečo takéto sme financovali zo spoločných peňazí daňových poplatníkov. No, to potom, ako som na toto poukázala, Poukázala, tak sa pozastavili tieto fondy, ale potom nejakým spôsobom sme boli ubezpečení, že opäť sa všetko akože dalo do kontroly, že sa tam nastavili nejaké ďalšie kontrolné mechanizmy a že už sa to nedeje. Ale vždy sme našli ďalšie a ďalšie dôkazy, že niečo sa takéto dialo. Čiže teraz sme žiadali aj v Európskom parlamente, aby sme nastavili tak jasne a precízne všetky tie mechanizmy, akým spôsobom idú naše verejné prostriedky do palestínskej samosprávy, aby k ničomu takému to nemohlo dojsť. Poviem ešte ďalší príklad. Pred tiež nejakým časom sme upozornili na to, že 6 mimovládnych organizácií, ktoré financujeme EÚ, tak ich predstavitelia mali nejaké napojenie na teroristické skupiny alebo podporovali vyhlásenia, ktoré boli antiizraelské. Jednoducho boli to neakceptovateľné vyhlásenie, podporovali teror, násilie. A napríklad aj teraz niektoré takéto mimovládne organizácie a ich predstavitelia súhlasili s takýmto brutálnym útokom Hamasu na Izrael. Jednoducho toto je neakceptovateľné. Čiže momentálne budúci týždeň sme nadraftovali uznesenie, ktoré by malo byť súčasťou schvaľovania rozpočtu, kde vlastne budúci týždeň o tom budeme hlasovať, že do akej miery a aké podmienky dáme na to, aby sa vôbec mohol tento rozpočet uplatňovať. Čiže čo my navrhujeme, to, aby sa rozvojová pomoc pozastavila, kým nebude jasné, že žiadnym spôsobom naše peniaze daňových poplatníkov nemôžu byť zneužité na podporu terorizmu. A na druhej strane, áno, humanitárnu pomoc samozrejme musíme poskytovať, lebo aj vieme, že tam pravdepodobne tá ľudská tragédia sa bude rozširovať, ale treba ju podporovať materiálnou formou, aby nemohlo dojsť k žiadnemu zneužitiu. Toto sú také podmienky, o ktorých hovoríme. Ďalej hovoríme ale aj o podmienkach, že predstavitelia palestínskej samosprávy musia odsúdiť útoky Hamasu na Izrael. To sa do dnešného dňa nestalo. Tieto útoky predstaviteľmi palestínskej samosprávy zatiaľ neboli jasne odsúdené. A po druhé, prepustenie rukojemníkov. My vieme, že sú tam aj občania Európskej únie, ale to je jedno, koho sú občania. Jednoducho títo ľudia nemôžu byť držaní ako rukojemníci v takomto konflikte. Pán Ohrík? Pozrite, vystrelili 2200 rakiet na Izrael, na civilné obyvateľstvo. Je absolútne neakceptovateľné a za to by sa Hamas mal určite zodpovedať. Na druhej strane treba ale sa pozrieť na históriu Blízkeho východu, ktorá je veľmi, veľmi bujará a veľmi zložitá. Nehovorím len posledných 70-80 rokov, odkedy existuje samotný štát Izrael, ale možno aj posledných 1000 rokov, odkedy tam začali križiacke výpravy. Vieme veľmi dobre, že ani jeden arabský štát neuznáva Izrael. Možno nejakých pár výnimek existuje, ale v princípe Izrael neuznávajú. Čiže tie vzťahy sú tam veľmi zložité. A čo je, povedal by som, že
Veľmi desivé je, že tie útoky na Izrael majú veľkú podporu v arabskom obyvateľstve. Myslím, v rámci bežného obyvateľstva arabských štátov. Takže treba to jasne pomenovať a treba hľadať riešenia. Ja si myslím, že Európska únia by sa nemala slepo teraz prikláňať ani na jednu stranu konfliktu. Áno, jednoznačne tú vojnu alebo ten útok Hamasu treba odsúdiť, tam treba tvrdo zasiahnuť, ale takisto treba aj Izrael nejakým spôsobom dotlačiť k tomu, aby sa tá situácia začala upokojovať do budúcna. A ja sa stotožňujem so stanoviskom Ministerstva zahraničných vecí Slovenskej republiky, ktoré bolo spred niekoľkých rokov, ktoré hovorilo, že Slovenská republika sa prikláňa k uznaniu samostatného palestínskeho štátu, lebo inak tá vojna nikdy neskončí, tie konflikty nikdy neskončia. Možno ani potom, ale je dôležité povedať, že samostatný palestínsky štát by mal byť výsledkom mierových rokovaní, nie začiatkom mierových rokovaní. To bolo stanovisko Ministerstva zahraničných vecí Slovenskej republiky. To znamená, že nie, že najprv vám dáme samostatný štát, po ktorom tak túžite, a potom poďme rokovať o miery, lebo si dajú ďalších 1000 podmienok a ďalších 1000 kadejakých konfliktov, ale povedať, poďme rokovať o miery a na konci, keď sa dohodneme na miery, budete mať svoj štát a nech sa to upokojí alebo ukludní v rámci možností, ktoré Blízky východ vôbec poskytuje. Ja k tomu iba poviem to, že toto je presne aj prístup Európskej únie. My sme tiež smerovali k tomu riešeniu dva štáty, ale samozrejme za nejakých podmienok, za nejakých konkrétnych jasných krokov, ktoré sa treba, aby boli pomalé, aby sme vedeli, kto za čo zodpovedá, aby tam prišlo naozaj k zhode alebo k nejakej dohode alebo akceptácii aj samozrejme pri ústupkoch z vlastných pozícií, pretože inak mier nie je možný. My nedokážeme donútiť niekoho do mierového riešenia, dokážeme iba sprevádzať konfliktné strany k mierovému riešeniu. Ale ešte chcem povedať k tejto záležitosti jednu vec. Ja som spolu iniciovala s niekoľkými kolegami otázku na Európsku komisiu, lebo my tu máme akt o digitálnych službách, ktorý sa týka aj platformiem, a sme si všimli, že platformy ako Facebook, teraz Meta, a Twitter, teraz X, podporujú hate speech voči Izraelu a že tam vyslovene, že dominujú účty rôznych teroristov a teroristických organizácií, ktoré proste neumožňujú ani len existenciu štátu Izraelu. To by bola ale veľmi veľká téma. O tomto by sme sa mohli veľmi... Áno, iba ale chcem povedať, že sme dali otázku na komisiu, do akej miery je schopná ukontrolovať, že či tento náš zákon, ktorý sme prijali v Európskej únii, sa aplikuje týmito platformami, lebo keď tieto platformy nebudú prispiať k tomu, aby ten dialog bol vyvážený na tých platformách, tak potom my sa môžeme veľmi ťažko snažiť k tomu, aby prišli. To je ale samozrejme iná téma, kontrola nástrojí sociálnych sietí versus samozrejme právo na názor a vyjadrenie svojho názoru, ale áno, faktom je, že šíria sa rôzne hoaxy, veď sú rôzni platení trolovia a tak ďalej. Neotvárame túto tému. Mňa teraz zaujíma, že či naozaj to vidíte tak, že či tam podľa vás to smeruje k nejakému vážnemu konfliktu. Odrazím sa aj od včerajšieho vyjadrenia francúzskeho prezidenta Macrona. Ten vyzval včera Izrael na silnú, no spravedlivú odpoveď na útok palestinského militantného hnutia Hamas. Ako toto možno čítať, pán Uhrík? Ja si myslím, že svet smeruje bohužiaľ k nejakému geopolitickému, nehovorím, že konfliktu, ale k zmenám súčasného svetového poriadku. Vidíme tu Ukrajinu, vidíme tu Arménsko, vidíme tu teraz Izrael. Kto vie, aké štáty budú nasledovať? Vidíme, že jednoducho tie mocenské ťažiská sa presúvajú a jednotlivé štáty si snažia presadiť viac svoj vplyv na úkor možnože Západu a podobne. Z pohľadu Slovenskej republiky alebo Európskej únie jediný správny postup podľa môjho názoru je snažiť sa robiť autonómnu a sebavedomú zahraničnú politiku. To znamená, nesnažiť sa teraz zmeniť celý svet, lebo ho nezmeníme nikdy v živote. On ide svojou dynamikou a tá história pokračuje. Ale snažiť sa tie zmeny nejakým spôsobom objať, poňať a prispôsobiť sa im, nehľadať vo svete nepriateľov, ale radšej príležitosti. K tomuto konfliktu by mala pravdepodobne Európska únia zaujať jednoznačný postoj. Tu sa asi nedá očakávať, že by... No jednoznačný postoj v tom zmysle, že Hamas treba odsúdiť za to, čo spravil, ten útok je neospravedlniteľný, ale na druhej strane tlačiť aj Izrael do mierových rokovaní, pretože tí Arabi útočia, pretože dlhodobo sa cítia byť Izraelom ohrozovaní alebo okupovaní, alebo akokoľvek už oni to nazývajú, ale inak ako rokovaniami tam mier nenastane. Jednoducho nenastane. Dáma a pán, máme krátko jedno, veď to vás poprosím. Ja chcem iba povedať, že dlhodobo ako členka zahraničného výboru upozorňujem na to, že my musíme pristúpať k zahraničnej politike principiálne. My nemôžeme upúšťať od našich hodnôt, lebo práve to upúštenie od hodnôt viedlo k tomu, že sme nevyužili našu geopolitickú situáciu alebo strategickú pozíciu na to ako EÚ, aby sme pomohli, aby nevznikol konflikt, vojnový konflikt, alebo aby Ukrajina nebola napadnutá. Práve tu aj kolega spomenul Náhorný Karabach a Arménsko. Vieme, že tam hrozí ďalšia vojna, napadnutie južného Arménska. Aj teraz ja som bola s veľvyslancom tento týždeň. Robím rôzne kroky, ale vidím, že Európska únia nie je schopná využiť to, že my máme geopolitickú strategickú pozíciu na to, aby sme prispeli k mieru, ale my
stále sa pozeráme na to iba z vlastného uhla pohľadu. Pán Ohrid, krátka reakcia na toto. Viete, pani kolegyňa, Európska únia nie je schopná obhájiť si svoju geopolitickú pozíciu, lebo v jej vedení sú bohužiaľ ľudia, ktorí nie sú autonómni a ktorí nemajú dostatočný ani politický kapitál, ale ani politickú odvahu, razantnosť presadzovať európske riešenia, nie americké alebo nejaké iné, ale európske riešenia. A pán kolega, toto je aj na tom, aby slovenská zahraničná politika bola taká, ako ju napríklad dokážu robiť menšie členské štáty ako Litva, Lotyšsko alebo Maďarsko a Poľsko, ktoré dokážu nejakým spôsobom, ja hovorím o takých, ktorí dokážu konštruktívne byť konštruktívnou súčasťou zahraničnej politiky, ale poukazovať na jej slabiny a hľadať riešenia. Ja si myslím, že aj Maďari a Poliaci dokážu byť konštruktívnou. Podľa mňa dostatočne nerobí. Áno, ale ja hovorím, dokážu byť konštruktívnou súčasťou politiky a ich zahraničná politika je rázna. Nepopierame dohodnuté veci, ale sa snažíme nejakým spôsobom dopomôcť tomu, aby tá zahraničná politika bola principiálna, aby hájila záujmy členských štátov Európskej únie. Ale taká nie je. Poďme ešte na jednu záverečnú tému, a to je rozmach alebo nárast čínskeho vplyvu aj na európske trhy. Mám na mysli predovšetkým rozvoj elektromobility. Vieme, že čínske elektromobily sú dneska oveľa lacnejšie ako tie, ktoré ponúka európska alebo iná svetová produkcia. Častokrát približne až dokonca o 40% lacnejšie. Je sa tým samozrejme viacero faktorov, jednak aj podpora, čiže je tam veľký tlak na dampovanie cien, ale na druhej strane aj veľmi dôležitý fakt, že na čínskom území sa nachádza veľmi veľké množstvo práve surovín, ktoré sú potrebné pre výrobu elektromobilov. Viem, že Európska únia tu chystá reštrikčné opatrenia, pani Lexman, čo konkrétne? Áno, Európska únia už dlhodobo sa začala konečne, teda by som povedala, zaoberať to otázkou našej závislosti, ekonomickej závislosti od Číny. Prijali sme legislatívu na ochranu kritickej infraštruktúry. Tu chcem povedať, iba možno to sa týka liekov, prístavov, 5G siete, ale opäť veľmi často porušujeme túto vlastnú dohodu tým, že stále sa stávame viac a viac závislí od Číny, čo má aj bezpečnostné rozmery. Keď ste hovorili o tej elektromobilite a o tých autách, ja som bola spravodajkňou správy, alebo teda legislatívy, ktorá má nastaviť náš prístup ku kritickým súrovinám. Lebo sme si práve uvedomili, že to, že Čína vlastní zdroje a vlastní spracovanie, spracováva od 60 do 90% všetkých kritických súrovín, že to strategicky Európska únia sa dostáva do tak znevýhodnenej situácie, že momentálne spomenuli ste elektromobilitu, elektrické autá. My sme si neuváženým rozhodnutím alebo zlým rozhodnutím o zákaze spaľovacích motorov v podstate umožnili to, že dnes náš trh začína ovládať Čína. Elektrické autá neúmerne rastie predaj čínskych elektrických aut. Na našom trhu je tam vypočítané, že celosvetovo za niekoľko rokov Čína bude mať 1/3 celosvetového trhu. A je to práve len kvôli tomu, že Čína doluje a spracováva lítium, ktorý je nevyhnutné na tie elektrobatérie. Je vypočítané, že našim zákazom spaľovacích motorov budeme o 26% ročne potrebovať viac lítia na to, aby sme dokázali udržať krok. Ale my k tomu lítiu nemáme prístup. Na to teraz schvaľujeme legislatívu, ale moja otázka je taká, že či budeme schopní túto legislatívu dodržiavať tak, aby sme efektívne tieto nástroje využili. Ešte poviem možno, že dve veci, ktorá sa týka tejto legislatívy. Je to jednak to, aby sme hľadali zdroje a aby sme celý ten reťazec spracovávania nejakým spôsobom do ňoho vstúpili. A druhá vec je recyklácia. Máme naplánované, že do roku 2030 by sme mali byť schopní aspoň 15% našej spotreby. Aby mal aj pán Uhrík priestor, nech sa páči. Ďakujem, lebo kolegyňa trošku dlhšie hovorila. Hovorte, nech sa páči. Ja si myslím, že Európska únia zase robí chybu aj v tejto zahraničnej politike. Pani kolegyňa to trošku tak načrtla. Ideme sa odstrihnúť od Ruska, lebo je zlé, odstrihnúť od Číny, lebo je zlá, odstrihnúť od Afriky, lebo tam teraz Niger a podobné veci, lebo je zlý. Nakoniec skončí Európa ako v zlatej klietke, ako kontinent, ktorý bude odstrihnutý od celého zvyšného sveta a ktorý bude mať sankcie voči celému zvyšnému svetu. Ja si myslím, že takto sa dlhodobo zahraničná politika ani hospodárska politika. Dobre, ale vráťme sa napríklad tých elektromobilov, lebo toto je téma, s čím teraz prichádza Európska únia, ale čo s tým chcete robiť, alebo súhlasíte s tým, lebo faktom je, že my sme boli jednoznačne proti tomu zákazu spaľovacích motorov od 2035. To bolo nedomyslené, to bolo nekoncepčné, absolútne neexistovali scenáre, ako by sa tento výpadok spaľovacích motorov mal nahradiť. Správne to bolo povedané pred chvíľou, lebo je to proste fakt. Európa nemá dostatočné kapacity ani výrobné, priemyselné, ani nerastných surovín. Dobre, ako teraz ochrániť európsky trh pred prílevom? Treba jednoznačne zmeniť samozrejme európsku hospodársku politiku, takisto prehodnotiť aj Green Deal, ktorý je až nekriticky ambiciózny, to znamená, že až nerealizovateľne ambiciózny, aby som povedal presnejšie. To znamená prehodnotiť všetky tieto zákazy a vrátiť sa k udržateľnej
konkurencieschopnej hospodárskej politike a nie si tu snažiť urobiť nejaký raj na zemi, ktorý je ale neudržateľný, ktorý je utopistický, je to výsledkom. Dobre, ako to inak spraviť, lebo vieme, že sú aj vážne klimatické dopady, čiže niečo treba robiť, takže čo? Klimatické zmeny treba najprv analyzovať a potom realizovať opatrenia v súvislosti s celým svetom, spolupráci s celým svetom. My sa môžeme v Európe aj roztrhať, ale Európa stále produkuje len okolo 8% svetových emisí. Pokiaľ Čína, Afrika, Spojené štáty nebudú tieto emisie dodržiavať alebo tieto normy, tak to nemá pre Európu ako taký veľký zmysel. No a treba prehodnotiť tú zelenú európsku politiku, lebo tá nás vedie do stredoveku. Naozaj nás to vedie do stredoveku, zničí slovenské aj európske poľnohospodárstvo, náš klasický ťažký priemysel a dokonca aj energetický priemysel a nezostane nám tu nič. To je bohužiaľ dôsledok nedomyslenej zelenej politiky Európskej únie. Posledná minúta, pani Lexman. Ja si myslím, že zelená politika má správny cieľ, ale my nehľadáme správne kroky. A správne kroky sú napríklad aj to, že sa odtrhneme v tej závislosti pri týchto kritických surovinách od Číny, pri výrobe mnohých technológií, ktoré sú absolútne nevyhnutné na zelenú ekonomiku, pretože tou našou závislosťou my sme sa dostali do situácie, že zelené riešenia sú niekoľkonásobne drahšie práve preto, že sme na nich závisli od Číny. A toto musíme zvrátiť. A ešte posledná reakcia. Ja nevidím v Číne hrozbu, ja tam vidím práve, že potenciál a možné príležitosti pre hospodárstvo do budúcna. Ďakujem pekne. To boli posledné slova na záver týždňa relácie Téma. Dáma a pán, ďakujem pekne, že ste boli hostiami. Ďakujem aj ja. Ďakujeme pekne. Rado sa stalo. Sledujte Tému aj na budúci týždeň v pravidelnom čase od 12:30. Pekný deň, pekný víkend.